Na TikToku som povedal vetu, Biblia nikdy nebola zmenená. Výsledok 666 komentárov, normálne epické, väčšinou tam mám tak 3. Ľudia sa mi snažili dokázať opak a to je v poriadku, lenže väčšinou to boli také neskutočné hlúposti, že nuž ale počkal som si, kým sa to nazbiera, nech sa dozviem naozaj všetko, aj to, že Ježiš bol Aziat, žil v pyramíde a učil sa magické triky u šamana. No začneme. A trochu sa vám pokúsim vysvetliť môj pohľad. Knihy sa v minulosti nenachádzali v každej poličke, ako je tomu dnes. To bol luxus. Knihy boli súčasťou palácov a chrámov a bežný človek o nich ani nechyroval. Tí bežní ľudia nevedeli ani čítať a písať, takže príbehy sa často tradovali len ústne. Takže ľudia dostávali informácie o Ježišovi a Biblii od kňazov, cirkevných predstaviteľov, od šľachty a vrchnosti. A z prvej to automaticky napadne každého, že no tak tá šľachta si mohla vymyslieť čokoľvek. Není to úplne tak. Knihy sa písali ručne na zvitky, papírus alebo pergamen. V stredoveku sa potom knihy začali už aj viazať. Knihy písali mnísi celé mesiace, ba niekedy až roky. Často obsahovali ilustrácie a každá kniha bol originál a vzácny exemplár. Povedzme, že nejakému kráľovi, pápežovi alebo cirkvi by sa nepáčila veta: Kto je medzi vami najväčší, nech je ako najmenší a vodca nech je ako služobník. Musel by vybrať všetky knihy zo všetkých chrámov, všetkých palácov a všetkých knižníc. Pracne vytrhnúť stranu, ideálne ju nahradiť so stranou s pergamenom rovnako starým, rovnakým atramentom a rovnakým rukopisom, ako mal mních, ktorý to písal x rokov dozadu. Aby človek, ktorému sa tá kniha dostane do rúk o 200 rokov, nemohol ani len tušiť, že v nej niečo bolo zmenené. Lenže ono to nekončí len pri knihách. K biblickým textom sa viaže množstvo svôch, obrazov, výjavov a umeleckých diel. To všetko by si tiež musel pretvoriť a premaľovať tak, aby to nikto nespoznal a zároveň to dávalo zmysel ako celok. A zasa to urobiť frontálne vlastne naraz v každej chyži. Skrátka, technicky by to bola tak šialená operácia, že zmeniť alebo odstraniť len jeden verš by bolo na úrovni desiatok hollywoodských scenárov. Pápežský stolec často predstavoval hry o tróny. Jednotliví králi tam chceli mať svojho človeka, v jeden moment histórie sme tu mali až 3 naraz. A každý z nich hovoril, že on je ten pravoplatný. Na jeho miesto číhali vždy ďalší a zaujímavé skupiny sa snažili uchopiť moc. No nie len to, mali sme tu aj množstvo skupín a ľudí, ktorí neboli pod pápežovou mocou. Celú históriu sa viedli výpravy proti heretikom, v počiatku sme tu mali keltskú cirkev, potom tu boli valdenskí, ktorí sa stávali proti pápežskej moci. Wycliffe, Jan Hus a kopec iných. A vlastne už od roku 1054 sme tu mali veľkú schizmu, kde sa cirkev rozdelila na 2 veľké časti. Katolíkov a ortodoxných. Čiže keď ty si aj chcel niečo prepísať a zmeniť tú Bibliu, ty si musel dostať všetkých tvojich nepriateľov, podrobiť každé knieža, kráľovstvo opozičného pápeža a presvedčiť ich, nech to zmenia spolu s tebou. To by znamenalo aj to, že šľachta musela doslova olúpiť samu seba, keďže by si museli siahnuť na vlastný majetok a vlastne si sami vziať akýsi ich dobový bitcoin v podobe kníh, obrazov a diel. A mimochodom tieto diela, ktoré cirkvi vyhlasovali za sväté a nesmie sa ich dotýkať, zrazu šup, zmeniť. Prvých 300 rokov boli kresťania úplný underground. Boli prenasledovaní, zabíjani a mučení Rimanmi. Situácia sa otočila za cisára Konštantína, ktorý urobil z kresťanstva oficiálne náboženstvo. V roku 325 vznikol prvý veľký koncil, kde sa stretli veriaci čávovia z rôznych častí ríše. Dosť veľa komentárov bolo aj o tom, že určite na týchto konciloch sa niečo zatajilo, nedostalo na verejnosť a skrylo sa. Všetci tí kresťania vtedy na konfere. A viete, táto dobrá správa, za ktorú nás mučili a väznili, cooked in boiling oil, fed to lions, crucified upside down, pierced by spears, stone, and then beheaded. My, čo sme kladli naše životy za to, aby sme túto správu dali ľuďom nezmenenú, aby sa dostala do uší každého človeka taká, aká je pravdivá. Teraz sme konečne zaznamenali prelom a môžeme ju voľne šíriť bez toho, aby nás zabili a mučili. Ako to oslavíme? Čo keby sme ju zmenili a utajíme pred svetom?
Alebo myšlienka, že všetko to, čo patrí do Biblie, vznikla v jeden rozhodujúci moment. Na jednej ultimátnej schôdzi, kde sa doniesli skrývané, utajené evanjelia, je skvelá, no do filmu a dobrodružného románu. Pred pár rokmi to využil Da Vinciho kód. No v reálnom svete to bolo trošku inak. Diskusie o tom, čo patrí do Biblie a čo nie, sa viedli pred Nicejským koncilom, počas neho, po ňom a vedú sa ešte aj dnes. Katolíci majú napríklad tých kníh v Biblii viac. Ak bola Biblia prepísaná, čo konkrétne sa prepísalo? Lebo v dávnych časoch platilo, že čím vyššie postavenie, tým si niečo viac. Samotný cisár alebo kráľ bol už stelesnením Boha. Vy ste mu mali kľačať pri nohách, ani sa na neho nepozrieť a robiť všetko, čo sa mu zažiada. Takže ja keď otvorím Bibliu a čítam tam: Ale kto by sa chcel stať medzi vami veľký, bude váš sluha, a kto by chcel byť medzi vami prvý, bude váš otrok. No v momente ako prvé by som prepísal toto. Však to úplne podrýva autoritu a moc. A vlastne aj pre takéto texty boli tí kresťania prvé storočia prenasledovaní. Ak by som naozaj prepisoval Bibliu podľa svojho, tak tam hodím asi vety ako: do neba sa dostaneš tým, že kúpiš pápežovi benzín do papamobilu. Oženiť sa môžeš až potom, čo s tvojou milou kňaz strávi prvú noc, alebo podobné veci na utvrdenie si moci. Ja tam skôr vidím to, že Ježiš zmenil úplne svet už len tým, že ľuďom v nižšom postavení umýval nohy. Ktorý otrokár by toto chcel? Ja skôr vidím verše, ktoré moc podkopávajú, takže čo presne sa tam prepísalo, aby mali cirkvi väčšiu moc, konkrétne neviem. Máme Bibliu z rôznych storočí a krajín. Okrem toho sa občas stane, že nájdeme nejaké staré zvyšky strany, pergamenu. Niekedy sú to len krátke úryvky vied a zvyšok je už nečitateľný. No aj keď vydolujeme len jednu vetu, aj tu vieme porovnať, či to sedí s tým, čo čítame dnes. A predstavte si, ono to sedí. Máme tu 1600 rokov starú Bibliu, ktorá sedí. My sme doslova našli zvitky z jaskyne z mŕtvého mora, ktoré vznikli ešte pred narodením Krista, čiže starý zákon. Niekde sa jednotlivé strany doslova rozpadli na prach, takže sa tým ani nedalo manipulovať. No podľa otlačkov, ktoré ostali na zemi, sa dalo čo to prečítať. Bolo to úplne zhodné a rovnaké s písmom, ktoré máme dnes. Ale napriek tomuto všetkému aj tak príde týpek a povie, že som idiot. Lebo pravá Biblia je aj tak určite zamknutá vo Vatikáne a práve evanjelium je aj tak určite to Tomášové, alebo ešte lepšie, máme tu utajený záznam na pergamene od Ježišovej ženy. Akože dobre sa to počúva, niečo ako traja pátrači a záhada šepkajúcej múmie. Potom sa zistí, že ten pergamen, na ktorom je evanjelium Ježišovej ženy, vlastne okopírovalo chybu z PDF-ka, ktoré vzniklo v roku 2000. Nevadí. A vlastne to aj značí to, že ľudia idú do týchto otázok často s väčšou vierou, ako mám ja. Lenže ja som ten veriaci, ja som ten kresťan. Prečo vy tam dávate viacej viery ako ja? Títo ľudia sú mi fakt inšpiráciou vo viere, lebo keby som ja takto veril, tak kamene sa pohnú a ja si lietam v duchu medzi kontinentami. No nič. Samozrejme, v tomto videu som sa snažil dať do obrazu len jednu jedinú otázku. Či bola Biblia zámerne zmenená a prepísaná? Nerátam nejaký možno preklep, ktorý vznikol v 16. storočí, či tam bol nejaký zámer prepísať úmyselne tie texty. Neskúmal som tu mnoho ďalších otázok a problémov, ktoré z toho vyplývajú, napríklad ako preložiť Bibliu z jedného jazyka do druhého, ešte do toho súčasného a tak, aby som zachoval jej vernosť. Prečo máme toľko rôznych pohľadov, keď je len jedna Biblia? To, že Biblia nebola zmenená, je super, ale prečo jej máme aj veriť? Ak je záujem, že tu uvidím nejaké páčiky a lajky, tak sa tomu možno do budúcna aj povenujem. Volajú ma Kahan.